Dámy a páni, konečne dnes si zahráme, dnes konečne sme späť na Bed Wars, dajte mi odber a like a ideme na to. Veľmi prepáčte, že som dlho nenatáčal, lebo som... nové mapy, super! Dnes som sa konečne vrátil, lebo dnes som bol na nejaké... mal som dnes dosť veľa práce s učením a... Tiež sme si dávali pauzu aj s Godzillou. Áno. A po niekoľkých mesiacov... Áno, kámo, presne, a nejaký nový špeciál. update špeciálny, nejaký nový update sa dostal. Nezabudnite, kamoši, dajte like a odber nám, lebo zistili sme, že pár odberov sme stratili, ale nevadí. Vrátime sa späť, dajte like a odber, prosím vás, boli by sme veľmi radi a ďakujeme vám proste, že nás sledujete tak dlho a mňa už rok sledujete, to je dosť veľa. Ale počkaj, moment, dobre. Toto som veľmi dlho nehal. Kámo, ja si dám, a tiež nezabudnite, dnes urobím tiež video. Takže sa máte na čo pripraviť. Dobre, dnes je deň. Graphics, Controls, daj mouse sensitivity 20 je najlepšie. Hej, povedzme, že trošku... 20 je najlepšie. Odporúčam vám mouse sensitivity vždy 20. Teraz je to lepšie. Ale nejak sa mi trochu ťažšie kliká, dobre teda. To tak dlho som nevidel ten Bloxdio. Tak, to už je dlhý čas a dnes sa vraciame na Bloxdio. Ideme sa pomstiť. Tak, dnes uvidíme, aká bude odpoveď našej dnešnej hry. Takže... zničím červeného a bude po všetkom. A prepáčte, že tu je nejaký zvuk, lebo hluk, lebo teraz sa niečo deje proste. Ja si to nevšimol, ten hajzlík. Treba zničiť? Chod za mnou tiež. Chod za tým. Ja, to PvPčko sa nejak zmenilo. Čože? Čo to? To PvPčko je zmenené. Sibe je zmenený, veru. Kámo, toto bude trošku ťažšie. Hej, veru, že to bude trochu ťažšie. Je A zmenené. CV je tu dokonca. A koľko máš FPS? Netuším, ale radšej teraz nie. GG's. Výborne. Ale počúvaj. Armor. Upgrades, protection. Tracking players. Bol to nejaký nový update, kopu veci. Počúvaj, A veľa potom vecí. správu zrušili cornbread. Ja som z toho taký Zrušili cornbread? Ja som Tak to nie. Ja som taký nešťastný, prečo zničili. No, dlho som nehral Bloxio, takže budem si musieť znovu zvyknúť. Ja si pamätám pohyby, nemusíš sa bať. Čo je? Nejaký nový update. Lebo? Nejaký nubak. Nejak ti uberá menej, trošku čudne. Ja si to tiež myslím. Jo? Dobre. Super. Super. Skvelé. Jo? Železný meč, krompáč a bloky. No tak moment. Aha. Čože? Vypustiť už sa nedá. Ale no tak. Up. Odstraníme. Dúfam, že toto kolo vyhrám, lebo som dlho nevenoval sa tej hre. To som chcel urobiť, kámo. Dobre, som späť. Kamo, ja sa teším, že Ja tiež som Bloxdio. šťastný. Konečne vidím Bloxdio. No ideš. Sticky Gecko hrá s tebou? Nie. Nie. Prečo? Ja to pred koľkými týždňami som robil Bloxdio Ten video. Sign Ja tiež vyzerá- netuším. Ten Sign bol mobil hráč. Ďakujeme vám odberatelia. Jeden som stratil, ale ďakujem, že ste vydržili tak dlho bez videí. Som fakt... A ja som nadšený. Som vám tak rád. Veľmi sa z vás teším a ďakujeme vám, že nás sledujete, aj keď nenatáčame dlho video, lebo to nebolo veľmi možno, lebo sme museli robiť učivo. Bolo to trošku ťažšie, preto sme nenatáčali. Cibe, niekto ide. Ale ďakujeme vám, že ste vydržali s tými odbermi. Áno, ja si to tiež vážim. A dúfam, že ste neodstranili žiadny odber menej. U mňa už odstránil niekto. Aha, Mal som vážne. 47 a už som... Žiaľ, Takže? stratil jeden.
vracíme sa. A prečo si odhodil uhlie? Čo to má? Lebo... To je hamba. Už máš armor? Áno, mám. Ja. Ja som si spomenul, že nie je tu no ale no tak. To si ide na mňa trúfnuť. Ukáž. To Ale prdele. on nevie, že máš dia vec. Áno, viem. Nie. Ale ja som stále tak rovnako skúsený Ideme ako... černá. Poď na rúžového. Ja si idem sa vrhnúť samozrejme. No vidno, že bude skúsený na 100%. Áno, je skúsený. Kamo, ty si taký nubák. No, som sa zhoršil, vieš o tom. S Bohom? GG's. Nie úplne. Nie, No, podľa mňa je nubák. už len rúžový a ja. To je dobre. Na Oh. Dobre. Vieš, aký je trik hráčov? Že keď napríklad si myslíš, že si hacker, tak hneď líznú. Hej, ale... dúfam, že to vyhrám. Bam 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 bam. No škoda, že zrušili Cornbread, som z toho sklamaný. Hore, hore. Ale vy počúvaj, nejak tam iš nie až tak pohodlná. Rýchlo, rýchlo. Myslím, že rýchlo. Dobre. Tak, už to bude. Na speed bridge. Nezaložím to. Je na teba. Áno, Steve King! Zruš to! Pozor, pozor! Ja som to vedel, ja viem, čo je tu. Čo je za nuba? Povedzme, že mi to chodí. Dobre, že som to urobil, nie aj inak. Povedzme, ale ja to Vďaka Bohu, že už počuť hráčov, keď pokladajú bloky. Jasne, že hej. Tam nie, to nie je ich, to nie je ich, to je Tu bielý. nie je ich? Aha, tak preto sa mi to nepozdávalo, že... Uj, prdele, čo som tu urobil? Dobre, je čas to využiť. Poď sem. Čo to? Wow! Hejky! Pomaly. Odložiť bloky. Rýchlo so shiftom. Nie! Ty vole! Kamu? Jedno HP. Nie! Zničil ma. Ale... Kámo, ty si taký... Mal som Si šancu. sa zhoršil. No jasne, že hej, lebo som v kritickom stave. A bloky nič? A bloky to je pravda, hej. A nezali už na bloky, takže... A vyšiel nový update, že na Bedwars dali nie Cornbread, ale Toxic Ball. A to je No dobre. to už dávno, kámo. To už Nie, dávno Nie, bol to už je Toxic dávno, Ball. kámo. Ten Toxic Ball už bol dávno. To normálne bolo Lucky, ale teraz to už Áno, Lucky, ale je už... navždy. Áno, už je to navždy. Tam je. Nie, neber dia. Dobre. Čo to? Cibevi. Skoro som sa zľakol cibri. Nie to! To prdele! Čo som to urobil? Nie! Nie. Nesmiem to pustiť, aby... Dobre, rýchlo. Mám šancu. Mám šancu! Kamu, lebo Sonic 1 v 2. Rýchlo! Videl som, že jeho postie je zničená. Yes! Yes! Je po tebe. On je náhodou po tebe? Yes! GG. GG! Vyhral som toto kolo so 2 životami. Videl si to, Steve King? Výborne. GG, výborne, dobrá práca. Ale chcel by som odskúšať ten nový level, to je Siege. To ani neviem, čo to je. Sieč, čo? Siege. Mami vám niečo hovorí. Áno. Rozumiem. Dobre teda. Ja som hral Mario Maker. Dobre teda. Sonic 2 je toto na Kde? Cyan. Aha. Modrý ma baví nejak. Aj, no tak asi to na dnes vynecháme, tento level.
Zistíme, zahráme si to na A budúce. kde si myslíš, že je ten update? No nepáči sa mi, že tá podstate sa nedá už brániť klasicky. Á, niekto si má snažiť trúfnuť. To tomu ani nevíde. To teda nie. To teda nie. Počúvaj, čo sa deje s tou mojou myškou? Myslím si, že som Musíš potom... používať shift, kámo, to je... Ale no tak, ide si ma trúfnuť. Kúp si už meč, nie? Ja už mám kamenný meč. Došli mi bloky. Skvelé. O chvíľu. Dobre, využijem železný meč. Rýchlo, on už ide, ja to nestihnem. Ja som to vedel. Kamo, chod za ním, kam zdráš? Nie, to nedovolím. CL blocks. Napísal ti Why? why? Asi hej. Musím sa rýchlo dostať, rýchlo. Lebo on to nestihne. Skoč. Odskok, to je jedno, ale... Ani si neuvedomuješ, že strácaš životy. Počúvaj. Aha. Dobre, o to na starosti. Malester, som ťa asi bol na smar. Tak, 100% životov. Dobre teda. Povedzme, že ide to dobre. Takže... Aha, CL Block zničil toho sráča. Takže... Pokúsime sa ho zastaviť. Aby nezavadzal. Potom sa vystavíme na Sa- Je s tebou nie, kto Sonic 1v1 je s tebou. Jasne, že hej. On je Kenor Sonic. To je youtuber, ale No. nemá ešte žiadne video. No, Čiže ho Ale na YouTube preto. ešte zatiaľ neuvidíte. Fanúšikovia Steve Kinga a Godzilla The Crafting Monster. povedzme, že je čas ho roztrtiť. Toho červeného. A viem, že máš fireball, ja viem, že máš fireball, ja že viem, že máš fireball. Posteľ zničená. Ale to je nubo. Nie, ja chcem, aby sa pobili oni. Vlastne moment, oni tam. Dobre, skvelé. Ideme sa ho zbaviť. Nie. Kamu? Nie! Fireball! Nie, zablokoval to! Fireball! Čo, fireball? Kde? Poď, kúp si Jaj, ho, vlastne nie? hej, na to som nerozmýšľal. No, nemám asi. Musím chytro. Kamo, ty si... Nie, It's real me. musím si postrážiť posteľ. Kto je Ja Lu- som vedel, že je tu. Kto je Luciano, ukáž. Ne. Kamo, ty si so žltým? Ty si so žltým? Lebo žltý chce, napísal tým s tebou, kamo. Proste mám šancu. Nie, choď hore pekne. Nechoď hore. To je ono. Je po tebe! GG's! Je po ňom. GG's, bro. Ďaká Boh, konečne. Protection 2. Konečne je po ňom, lebo bol taký otravný. Poviem pravdu. Nubak. Jasne, že to je nubak. Cell blocks. Ale už potrebujem aj armor, takže... Ale už sa treba dostať aj na stred, ja som nad tým nerozmýšľal. OK, yellow. OK. On je pri tebe. Kto? Sonic 1v1. 1v2. Ty si pri modrých?
OK. Kto je zelený? Musím spadnúť. Krompača? Áno? Krabicu, kde mám tieto dažďovníky. Nevidel, prepáč. Prepáčte, nevšimajte si toto, lebo to je súkromné veci. A nezachránime nejakého dažďovníka. Ale dúfam, že sa mu bude dariť, takže... Som si istý, že viete, čo sú dažďovníky, ale... Dnes máme jedného, ktorý má vnútorné krvácanie. Počkaj, hraj so mnou? No? Akože fakt? To som nevedel. On je sám. Ale no tá. Neboj, dá ti diamanty vrať. Vážne? Díky, môj verný brat. Ďakujem. Dobre, môžeme tímovať. Samozrejme. Necháš pre ňoho víťazstvo. Možno môžeme. To, že on nevie veľmi ešte blúdzať. Povedzme, že asi áno, môžeme mu dať prednosť. Možno. Ja by som mu dal, aj keď som najlepší hráč na Slovensku. No, poviem pravdu, Steve King až tak nie je taký milý, poviem pravdu. A po druhé, ideme sa zbaviť Ale žltého keď a je to zeleného. napríklad niekto nový, tak už som vždy Let's nechal. go for drink, Ko, ok, yellow. yellow. Ko, yellow. Ale keď ten nováčik má profesionálneho týma, nedovolím. Dobre, čas sa ho zbaviť. Je čas sa zbaviť žltého. Ko, yellow. On ide hore určite. Ja som si tiež istý. Nie. Ale nejak sa mi nepozdávajú tí. English... Dvaja tam tímujú. Ty vole, toto aký attack damage. Ty vole, ty vole. Postia zničená. Hore, hore, choď hore. Ty vole, no! Hore! Aspoň, že sme mu zničili posteľ. Aspoň, že sme mu zničili posteľ. Aspoň. Taký dobrý. Ty vole, veď niekto ide. Čo to má znamenať? Kamo, Ty nemá vole, ty ani. vole. Či? Zabil za... Výborne. Je čas sa zbaviť tých nevďačníkov. Aspoň, že som sa zbavil Hore, zeleného. Pozri, skoč. Ty vole, Hore, čo hore. to? Kamo, zraj! Nie Za tebou, treba, za tebou. Áno, ja viem, že je tu. Komu to čo Dobre. bolo za kombo? Sibri, toto Som mi dá vystrelil. veľký damage. Poviem Napíš pravdu. hi. Ale mi nepovedal. Hi. Ha, rozpuma. Spektatoval na chvíľu asi. A jasne. Dobre. Ty vole, veď som sa zľakol, že spadnem, lebo to iná by bolo... Prečo kuse drevo všade? No, lebo drevo tým viac ťažšie. Skôr Shiftujem. Ty vole, Kamo, chod za ním. počkaj. Neboj sa, on je nubo. Ale mi ubral dosť. Chod dole za posteľou. Chô. Čo je za hráča? Skvelé, výborné. Ja faka. Po ňom! No, nepovedal by som, že ja úplne AFK, ale zvládli sme to. To je u teba, nie? No, dobre, už prešlo. Dobre. Ja viem, že si tam. Potom som dochýlovať. Mám ešte 5, takže chcem to využiť. Nie, ja som u žltých, takže... Dovolím sa trochu. Dobre teda. Ja viem, že si u mňa. Keby mi zničil, tak príde pomsta. A nebude to pekné. To mi verte. Ja som si to myslel. Ja som to vedel, že
Že sa mi tu niečo nepouzdávalo. Ja som to vedel, že ty malý nevďačník si sa ma pokúšal zničiť. Nie je s Bohom. No, dobre. Dobre teda. Si boli. Už nemáš poste, takže zbytočne sú kolá. Ale len tak, len tak. Aspoň si bloky. Poď na mňa. To bude vystražiť. A využijem tieto bloky. 530, skvelé. Ale jak sa sem ku mne dostať? Ja, tak. On má nástred, Idem vieš. rýchlo na dve dia, šviaj. Zabil kamo! Ničo! Ešte nie. A ty si určite povedal, že aby si zničil Áno, bol som tak. No vidíte, Stevky môže byť aj takedy veľký profík. Takže aj veľký nevďačník. Damage 1, skvelé. Vieš čo? Toto urobím. Využijem toto. Toto bude skvelý nápad. Nie som nubibový, Ale nadlo. ho znič, Sonic! Sonic, čo sa bojíš? Ty vole! Wow! To sa zľakol. Si zablokoval? Nie, Idem. Hádam nemá obsidian, ak má, tak sa pokokám. Ale počkaj. Švíhaj! Cibej. Ale no tak. Úplne všetko nesie. Super. Dobre, skvelé. Zdraj! Utekam, jasne, že utekam. No, za to, že myslím, čo posledný, tak asi nebude mať mier. Asi to dnes ukončíme víťazstvom. Jupi! Ale dajme mu milosť, položím mu dia. A zdraj! Áno, zdrám. Ale veď ide po mne, čo to? Musím sa usídliť inde. To ti už nevidie, kámo. Jasne, že mi to vidie. Sice mám málo životov, ale mám ešte nad ním. Idem mu pomôcť. No, to by nebolo príjemné. Rýchlo. A už nemá nado mnou. Ale vlastne máme... Ty vole! Ty vole! Dobre. Nechce ti ublížiť. Nie, ja mu neverím až tak. Nie, nepozdávať sa mi jeho pohyb. Takže... A tu si v pasci. Nie som v pasci. On sa ide vystaviť, čo si o sebe myslí? Prosím, nechaj ho. Tak, nechaj ma na pokoji. Tak. Kámo, prečo si taký zlý na začiatočníku? GG, super, vyhrali sme toto kolo. Dajte mi odber a like, uvidíme sa na budúce video. Tá čus. On tu nechťa zase lízol. Asi aj.